Skladba Voda, čo ma drží nad vodou, patrí ku kultovým skladbám slovenskej popovej scény. A pamätám si, že v čase, keď vyšla, tak sa pred ňou nedalo schovať. Hoci kam ste prišli, hoci aké rádio ste pustili, táto skladba tam jednoducho hrala. Pre mňa osobne, ja vždy, keď tú skladbu počujem, tak mi silne pripomína inú skladbu, a to skladbu Your Song od Eltona Johna. Ale nikdy som si nerobil nejakú analýzu akordov a melódie, nakoľko sú si tieto dve skladby podobné. Tak ak máte chuť, kľudne urobte túto analýzu a dajte mi vedieť, nakoľko sa tieto skladby podobajú. A ak môj kanál sledujete už dlhšie, tak viete, že ja už som urobil lekciu na solo z tejto skladby a link na túto lekciu nájdete dole pod videom. No a v tejto lekcii sa pozrieme na to, ako sa hrá sloha tejto skladby. Sloha je pomerne jednoduchá, je to v tónine E-dur, sú tam použité len viac menej základné akordy, čiže ak poznáte baré akordy, nemali by ste tu mať nejaký veľký problém. A tá samotná skladba začína jednou gitarou a postupne sa tam v tej slohe nabalujú ďalšie nástroje, ďalšie gitary, spev a kapela a tak ďalej. Čiže čo som urobil v tom svojom aranžmáne, bolo, že som tam sa snažil pridať niektoré ďalšie prvky, ktoré tam je počuť, čiže niektoré časti z tých iných nástrojov, ale zase snažil som sa, aby to nebolo extra komplikované, aby sa to stále dalo pomerne jednoducho zahrať. Dobre? Čiže v tých miestach, kde tam niečo pridávam, tak vás vždy na to upozorním a ukážem vám aj, ako to môžete zahrať jednoduchšie. Tak poďme sa pozrieť, ako sa táto skladba hrá, a ešte ma napadlo, že tabulatúru, keby ste potrebovali, tak nájdete na mojej Patreon stránke, link takisto pod videom, a ak ma chcete podporiť, tak tam tak môžete urobiť. Takže poďme na tú lekciu. Pre jednoduchosť výkladu si slohu rozdelíme na 4 časti a prejdeme si pekne jednu po druhej. Ako som povedal, skladba je v E-dure, takže začíname akordom E-dur. Je to prekvapujúce, ale je to tak. Takže E-dur držíme a vybrnkávanie ide E, A, G, A. Dvakrát za sebou. Tento istý vybrnkávací vzor, vlastne týmto začína aj tá skladba. Sa to tam niekoľkokrát zopakuje, hej. Ale potom v samotnej slohe teda ideme dvakrát E. Prechádzame na akord A-dur a vybrnkávam A, D, H, D. Potom pustím ten prsteník z tej H struny, čím vlastne urobím akord A sus 2. Zahrám Hčko, potom GD. Prechádzam na tretí akord, čo je obrat akordu H-dur, čiže tu mám akord H-dur, tu je jeho tercia, toto je vlastne obrat akordu H-dur, halo meno dis, a zahrám. Čiže A, G, H, G, A, G, H, G a naspäť na Ečko. Dvakrát. Čiže máme od začiatku E, A, H, E. Koniec prvej časti. Druhá časť. Opäť E, A, opäť na Ačko a ideme A, D, H, D, H, zastavíme, preložíme na akord E lomeno gis, čiže držím, stačí vám taká jednoduchšia verzia, kde chytíte iba štvrtý pražec na E strune a štvrtý pražec na G strune a zahráte tie dve struny, alebo môžete ešte pridať ukazovák na druhý pražec D struny. Zahrať všetky struny naraz, hej. Čiže odáčka. A teraz idem na akord Fismol 7. A vybrgávam Ečko a Gčko naraz. D, A, D. Idem do akordu H-dur. Hrám A, D, Gčko, Hčko naraz, naspäť na A. A sus 2.
a tam idem. A, D, G, H, G, D. A opäť na háčko a zahrám háčko Gčko naraz a Dčko za tým. Takže určite zmetený z toho teraz, ale ja vám to zopakujem. Čiže druhá časť. E. A. Helomenok Gis. Fizmol 7. Hádur. Asus 2. Hádur. Ideme na tretiu časť. V tretej časti to začne byť trošku komplikovanejšie, lebo tam som práve v tom aranžmáne začal pridávať už aj tóny z iných nástrojov, ktoré sú tam objavujú. A tak pôjdeme pomaličky a keď niečo nebude jasné, tak si to pustíte viacejkrát. Alebo ako som povedal, na Patreone nájdete tabulatúru, tak myslím, že spolu s tabulatúrou by to malo byť v pohode. Dobre, čiže opäť začíname Ečkom. Prekvapujúco opäť prechádzame na akord A-dur. Dobre, a teraz tu zahráme. A práve táto časť, to tam tá samotná gitara nehrá, tam sa ozýva nejaký iný nástroj. Nespomínam si presne, aký typ nástroja to je. Ale, či zahráme presne to, čo sme zahrali predtým, čiže A, D, H, D a potom ideme, čiže dvojka na háčku, pustím háčko, dvojka na Gčku a Gčko chytím na jednotke. Po háčku opäť nasleduje obrat akordu H-dur. Vybrnkávame presne tak ako predtým. A prichádza nový akord Gizmov, ktorý ale nedržím v tomto tradičnom tvare, ale keďže A strunu nebudem hrať, tak ju obetujem a prsteník posuniem na D strunu, aby som mohol zahrať to, čo sám chcem zahrať, a to je... Prečo mám? Čiže zahrám E, D, G, D a teraz melódia. Na tenkom Ečku je to 7, 5, 4 a na háčku je 7. Opäť to je to, čo tam dohráva iný nástroj. Samozrejme, vy keď to tam nechcete zahrať, tak kľudne len ostaňte na G-mole a počas toho, ako sa hrá tá melódia, tak len zopakujete vybrnkávanie. Podobne aj tu na tom A-dure predtým, ak nechcete zahrať, tak len pokračujte vo vybrnkávaní. Hej, halomen, dis, gejzmov. Vždy vlastne to tam viete, len zopakovať ten vybrnkávací vzor dvakrát, keď tam nechcete pridávať tieto ostatné veci. Aby som zachoval takú kontinuitu toho vybrnkávania, tak z toho gizmolu idem na A-dur, ale nepôjdem sem, ale pôjdem sem. A ako som zahral toto, tak teraz idem sem a zahrám naraz Ačko a H strunu. A potom D, G, D. A potom to isté, akurát nezopakujem na začiatku Ačko, Háčko, ale len samostatné Ačko. Čiže dokupy mám. Vrátim sa na E-dur v jednoduchej verzii. Dvakrát to isté. V komplikovanejšej verzii prvýkrát to isté. Ale na druhé opakovanie. Čiže na tenkú strunu pridávam 0. 2, 4 a zase 0. Nasleduje opäť akord Fizmol a aby to zase znelo pekne plynule spolu s tým Ečkom, čo sme zahrali predtým, tak zahráme Ečko a na Fizmole zahrám obidve Ečka naraz, čiže hrubé tenké, potom A,
G, A. Odtiaľ opäť hadur. Takisto ako sme ho hrali, čiže A, D, G, H naraz. A a Ačko. Dobre? Čiže to je koniec tretej časti. Takže tá tretia časť ide Ečko, Ačko, melódia, halomenodis, gizmol, melódia. Tak, odtiaľ A-dur, E-dur, melódia, fizmol, H-dur. A teraz vlastne prichádza taká tá stúpačka, ktorá buď vedie teda do ďalšej slohy, alebo vedie potom, keď sa druhýkrát opakuje, do refrénu. A máme tu vlastne... Dobre, táto časť, jedna gitara tam hrá len... že vlastne hrá len tie tenké struny a druhá gitara hrá tie basové. A ja som sa rozhodol v tomto aranžmáne to vlastne spojiť, aby z toho vznikli akordy. Čiže keď chcete jednoduchú verziu, tak stačí zahrať A potom sa už len posúvate na tých dvoch strunách, na Gčku a Hčku. Čiže zahrám A, teraz mám 1-0 Gh, 2-2, 4-4 a 6-5. A potom naspäť 4, 6-5, 4, 2. A ideme vlastne naspäť do Ečka, do ďalšej slohy. Keď tam chcete dostať akordy, opäť zahrám na ťatku Ačko, ale potom vlastne namiesto iba tohto zahrám ten tón Gis v base. A zahrám spolu s ním, teda štvrtý pražec E, štvrtý pražec G a prázdne H. Čiže hrám tri struny. Naspäť na A, hrám A, G, H. H-dur, A, G, H. Cismol, stále hrám A, G, H v pravej ruke. A naspäť. Aby sme vybrnkávali opäť od Ečka. Hej, čiže ešte raz. Tak, a toto je vlastne koniec slohy celej skladby. Tak verím, že sa vám to páčilo, že ten výklad bol dostatočne zrozumiteľný. Niekedy je to naozaj ťažké pri týchto vybrnkávačkách rozprávať plynule, stále hovoriť, ktoré struny máte zahrať a ešte aj vedieť, ako ich máte zahrať. Tak ak náhodou niečo nebolo jasné, tak verím, že pri náhľade do tabulatúry alebo pri niekoľkonásobnom zhliadnutí, tak pochopíte, čo som vám chcel povedať. A ak nie, tak sa veľmi ospravedlňujem. Budem sa budúce snažiť, aby ten výklad bol ešte zrozumiteľnejší. A ak sa vám lekcia páčila, dajte jej like, prihláste sa na odber. Ak sa moje lekcie páčia, poprosím, podporte ma na Patreone. Veľmi mi to pomáha v tom, aby som mohol robiť viacej takýchto lekcií. A vidíme sa čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa parádne. Čaute.